Život pod nadvládou ega je fascinujúci. O egu som napísal už dosť článkov. Až toľko, že som musel založiť samostatnú kategóriu ego. O egu by sa dal natočiť celý film. Ego je vďačná téma, pretože je súčasťou nášho života a stále ovláda veľké množstvo ľudí. Je fascinujúce pozorovať, ako sa ľudia pod nadvládou ega správajú. Život pod nadvládou ega. Život pod nadvládou ega je zvláštny. Človek musí mať vždy pravdu. Ego chce vždy vyhrávať a mať všetko, po čom túži. Ego je jednoducho taký malý satan, ktorý ľudí pokúša a zvádza na pochybné chodničky. Ľudia navyše ani nevedia, že sú pod nadvládou ega. V tom je tá zákernosť. Albert Einstein vedel, že ego rovná sa 1/poznanie. Čím viac máme poznania, tým máme menšie ego. Čím menej poznania máme, tým väčšie máme ego. Poznaním sa nemyslí to, čo sa naučíte v škole alebo prečítate v knihách. Einstein mal na mysli poznanie samého seba. To je skutočné poznanie, ktoré môže priniesť úľavu od nadvlády ega. Ego a pravda. Ľudia pod nadvládou ega sú mudrlanti. Myslia si, že ich názory sú jediné správne. Pozerajú sa na život len zo svojho obmedzeného pohľadu a nedokážu sa pozrieť na život očami iných. Nedokážu prijať rozdielne názory iných. Ego sa nás snaží presvedčiť. Ja mám pravdu. Keď vyjadríte svoj názor, ktorý sa nezhoduje s názorom iného, je zaujímavé pozorovať, ako jeho ego bojuje o svoju pravdu. Je to celkom zábavné. Je zábavné pozorovať, ako majú ľudia potrebu obhajovať si svoj názor, svoju pravdu a nedokázať pritom prijať názory iných. Často zhadzujú názory iných a snažia sa ich zosmiešniť, aby zdôraznili svoju pravdu. Takíto ľudia nedokážu prijať názory ostatných. Mať pravdu je dobrý pocit pre ego. Ľudia pod nadvládou ega si nedokážu priznať, že by sa mýlili. Aby si potvrdili svoju pravdu, snažia sa ukázať, že ostatní sa mýlia. Hovoria, ty trepeš hlúposti, ty nič nevieš. Argumenty ľudí pod nadvládou ega sú deravé ako ementál. Snažia sa obhájiť svoje názory za každú cenu. A tak vznikajú v ich tvrdeniach diery, ktoré nevidia kvôli svojej zaslepenosti svojou pravdou. Píšem o tom v článku Argumentačná vojna ega. Nájdete ho pod videom. Urážky a kritika. Ego nedokáže znášať urážky a kritiku. Keď ma ovláda ego a niekto mi povie niečo nepekné, zasiahne ma to v plnej sile. Budem sa kvôli tomu trápiť. Budem si to brať osobne. Ale keď mám ego pod kontrolou, viem, že nemám brať urážky a kritiku osobne. Názory ostatných neurčujú to, kto naozaj som. Keď mi niekto povie, že som hlupák, to ešte neznamená, že hlupák naozaj som. To, kým som, určujem len ja sám. Názory ostatných určujú len to, akí sú oni sami. Ak má niekto potrebu neustále urážať a kritizovať, asi si tým kompenzuje nejaký komplex. Fascinujú ma ľudia, ktorí urážajú a kritizujú iných, ale sami v živote nič nedokázali. Dokážu iba urážať a kritizovať a snažia sa poukázať na nedostatky iných, aby zakryli tie svoje. Avšak konštruktívna kritika je fajn a môže nás posunúť ďalej. O tom, ako prijať kritiku, píšem v článku Ako zvládať kritiku. Nájdete ho pod videom. O vlastnostiach ega sa viac rozpisujem v článku Život pred a po ovládnutí ega. Tiež ho nájdeš pod videom. Dozvieš sa v ňom, na čo je ego vôbec dobré. Ovládni svoje ego. Keďže ego je zdrojom konfliktov, je dobré naučiť sa ho ovládnuť a mať ho pod kontrolou. Vždy, keď máte pocit nadradenosti, neporaziteľnosti a neomylnosti, to je ego. Aj keď cítite, že vám bolo ukrivdené, aj to je ego. Ego najviac vystrkuje rožky, keď s niekým nesúhlasíte a máte potrebu mu ukázať, že sa mýli. Ego miluje, keď môže iným ukazovať, že sa mýlia, že ich názory sú hlúpe, nesprávne a podobne. Kvôli egu nedokážete vidieť situáciu z inej perspektívy a myslíte si, že tá vaša je jediná správna. Ego tiež vystrkuje rožky, keď hráte nejakú hru a chcete vyhrať. Z ega pramení pocit neporaziteľnosti a nadradenosti, že som lepší ako ostatní, že predsa ja musím vyhrať. Je to krásna pasca ega. Ak človek nevyhrá, tak je sklamaný, lebo si nedokáže priznať, že ten, čo vyhral, je lepší. Kvôli egu si človek nedokáže priznať, že by bol niekto lepší. Z ega pramení pýcha.
Pocity prameniace z ega sú možno pre človeka ovládaného egom príjemné, ale pre jeho okolie jeho správanie nie je vôbec príjemné. Egoistickí ľudia páchajú viac škody ako úžitku. Najhoršie na tom je, že si to ani neuvedomujú, pretože kvôli egu si nedokážu priznať, že by niečo robili zlé. Mať pravdu za každú cenu, zhadzovať ostatných, túžiť po výhre a po uspokojení len seba, nie je pre spoločnosť moc prospešné. Žijeme život v interakcii s ostatnými ľuďmi a mali by sme sa ho naučiť žiť tak, aby sme sa dokázali navzájom tolerovať. Ba čo viac, mali by sme si navzájom pomáhať. Ego nedokáže tolerovať iných. Egoistickí ľudia tiež nedokážu pomáhať iným. Ego sa zaoberá len sebou samým. Len ja, až potom ostatní. Takýto egoistický postoj by bol vhodný vtedy, keby človek žil sám na opustenom ostrove. Lenže žijeme a interagujeme s inými ľuďmi a mali by sme sa naučiť podľa toho žiť tak, aby boli všetci spokojní. Rob iným to, čo chceš, aby oni robili tebe. Alebo ešte inak, nerob iným to, čo nechceš, aby oni robili tebe. Toto treba mať na pamäti neustále. Pri každej svojej interakcii s ľuďmi by sme sa mali pýtať, chcem, aby toto robili ostatní mne? Aby si dokázal ovládnuť ego, musíš si najskôr uvedomiť, že ťa ego ovláda. Ako náhle pocítiš pocit krivdy, nadradenosti, neporaziteľnosti či neomylnosti, uvedom si, aha, toto je ego. Keď si toto uvedomíš, dokážeš pocity z ega spracovať a ovládnuť ego. Zo začiatku to bude možno ťažké, ale čím viac to budeš trénovať, tým jednoduchšie to bude. Keď ovládneš ego, pocítiš nádherný pocit slobody. Už viac nebudeš mať potrebu mať pravdu za každú cenu, vyhrávať a tváriť sa, že si najlepší na svete. K ovládnutiu ega môže výrazne prispieť aj meditácia. Keď som začal praktikovať každodennú meditáciu, po pár mesiacoch som presne vedel, kedy ego vystrkuje rožky a dokázal som ho ovládnuť. O meditácii píšem v článku Čo mi dala meditácia. Nájdeš ho pod videom. Keď ovládneš ego a začneš trénovať pokoru, tvoj život získa iný rozmer. Veď uvidíš sám. O pokore píšem v článku Čo je pokora. Že ho nájdeš pod videom. Ahoj.